máme, áno, taký pekný hlas máme. No. Samozrejme za taký pekný aj za 3 mesiace. No čo? A hlavne v noci. No jasne. Sme deli Božku. Kde? No čo? No áno. Není sme hladné? Dneska sme nepapali. Nebudeme ani papať? Nie. Nie. No malinka. No co? Počujeme. No my sme sa rozprávali, že? No, Jakubko. Som si myslela najprv, že to bude chlapci. A nevedeli ste? No také prvé mesiace. Ja tak. No strašne som chcela dievčatka. Myslela som si, že keď si tak strašne želám dievčatku, že to bude chlapec. Lebo to tak býva, keď si človek niečo tak veľmi želá, tak akože to bude býva naopak. A je Nikolka, že dievčatko. No čo? Potrebujú jedničku, nejakú sestru. Majka! Jeden jediný steak. Majka! Píš, sestričku. Majuš! Dobre, nemusíme sa tak chvíľa. Zatiaľ to je úplne super. No. No.